Zdravím všetkých, tu je George, vítajte pri novom videu. Dneska je to z hry Mafia, áno, zase Mafia, ale dnes je to extrémna jazda. Napísal mi jeden fanúšik, že či by som to nenatočil, presne toto mi nenapísal, napísal mi, že či budem niekedy točiť extrémnu jazdu. No tu máš odpoveď, tak sa vrhneme do toho. Máme, hádam, všetko. Tu sme v Thomasovom dome. Pekne, krásne, záhrada, dáždik bez tých stolov, bez stoličiek. Má jedno auto, trošku mi to hento. 23 FPS, 25, 8, 30. Dobre, tak ideme von. Áno, pekný, pekný dom. Pekný dom, ani vráta nemá. To čo ja, jaká hrdzavá schránka na toto. Tento tu čo robí? Ten tu... Mála, jak na 1. mája. Presne tak, Bohuš, presne tak. Lepšie by som to ani ja nepovedal. Dobre. No tak nemávaj tu už, tak čo chceš. V meste 19 mužov, takých istých ako ja, každý ti dá misiu. Áno, dobre. Postavu sa k majaku, dobre, takže viem asi, kde sú nejakí ľudkovia. Vlastne máme tu takých tých 19 mužov po celom meste, zastav. A my máme ísť k ním a vypýtať si misiu. A tie misie sú fakt, že... Tiško, tiško buď, sú Vianoce. Daj mi ten darček, to auto. No, no vlastne už nie sú Vianoce. Čo tam to? A tie misie sú fakt ťažké. Ja poznám jeden trik. Takže ja tú extrémnu jazdu ani nerobím už. A nevadí, no. Tak ale spravíme si, však keď to chcel panušik, tak mu to spravím. Sakra. Ako ja mám s tým problém natočiť Mafiu alebo nejaké iné video, pokiaľ sa mám na to podmienky a tak. Dobre, tak šlohneme auto. Dobre, tuto je ten istý. Ty si stihol kúpiť druhé auto, to je aký boháč. Aha. To normálne, že Geisen, však ten je bohatý a Geisen. Čo chceš? Čo chceš? Hribovú polievku si ešte nedostal, čo? Dobre, ideme. Neplánujem to točiť nejako dlho. Predsa len... Tak. Sakra. dneska už točím... Toto je druhé video. Kokso, dve videa za deň, to je super u mňa. A jedno je už uploadnuté. A ty kokso, to video už má 3 lajky. Pred dvoma hodinami som ho tam uploadol a už má 3 lajky. Wow, si neskutočný. Ako no sarkazmus, ale je to fakt super, to som fakt nečakal. Že taký úspech to bude mať hneď zo začiatku. Áno, to je taký trik. Heda. Aj po ňom. A tu sme pekne hippisácké auto dostali. Áno, my sme takí hippisáci, radi fajčíme. Bazinga. Pozrite, aha, jak sa z toho kúri. Viete čo, musíme to rýchlo zaparkovať, lebo počím prídeme, sa to mi Angelo zadusí. Tak. Oh. Chcel som inak natočiť nejaké iné video, ale spomenul som si na ten koment. Tak som začal toto. Počím to naštartuje, bude spln. Teraz je obdobie novú, takže to by fakt dlho trvalo. Keď toto ichneme, plánujem nejaké 3 misie spraviť, toto bola jedna, tak ešte nejaké 2. Dobre, to zavrieme. Tak. Ideme to uložiť, no bez tej hudby už asi 58 tisíc krát hovorím, je to o ničom. Čo spravíme, však autorské práva. A ty tu ešte, ty sa tu čo modlíš? A ďalšia žena. Nechcem už toto auto, ja chcem nejaké iné, daj mi toto. Muže. Co to děláte? Nechte to, kradnem auto. Kradnem auto, čo by som asi tak robil? Dobre, ideme. Neviem presnejšie, kde ideme, ale... Poviem asi na tú misiu s tými snajpermi. V tom Central Island. Lebo kde to je? Nie, downtown, nie downtown. Som zabudol mesta, ja normálne už... Koľko... Kedy som dohral Mafiu? Pred mesiacom, pred dvoma, neviem. Nehrám dlho Mafia, už nepoznám mesto, to ako kríza u mňa. Tak, telefónne bútočky.
Tak tu by sa v extrémne nemali ničiť, lebo to je taká misia s telefónnymi budkami. Kde bolo toto? Á, viem už, kde to je. Toto pekne zabočíme, ideme doprava. Nuž. Ohni. Nuž jak ostrý. Trepem úplne. Ani neviem, čo hovorím. Toto vyzvania kostol zás nejaký. Na bočík, jej! Ups, to som trošku prehnal, zastav tom. Zastav. Tak sa mi to. No. Zase tu mávaš. Na 1. mája! Dobre. No čo chceš? Jo, v aute odstreľovacia puška. Toto je v aute, toto je pri aute, keď tak. Počkajte, tu je jeden. Počkaj, jak mierim? To nevieme. Počkaj. A bodko. Aha, tam je bodka. Takže dáme si. O, je. Počkaj, zober to tom. Kde sme? Čo tam? Jeden deat. Sakra, nevidím. Druhý by mal byť... Tu? Ne. Tu. Áno. Tam máš. Ďalší je tu. Všetci prebijajú. Ešte jeden. A dobre, traja. Máme Manta prototyp. Pekné auto. Do tohto. Budeme sa snažiť nezraziť ho. Dobre, zrazili sme ho a ideme. Ideme domov zaparkovať to. Lebo by mi to šlohli. Panda jedna by mi to šlohla. To je drahé auto. To stojí neskutočné peniaze toto. Keď ja by som si nejaké auto ukradol ako na ulici. V hre myslím. Dobre, toto je električky. Čo vám poviem však. Jej. To som trošku vydriftil. Nie, to nebol drift. Tak, máme za sebou druhú takú misiu menšiu. Sám si, sakra. Dobre, a ideme na tretiu, poslednú. Neviem, koľko asi natáčam. Počkajte, pozrieť na mobil, mám ďaleko. Dobre. Ty tu... Tiško. Ale neopakuj sa. Vulgárny občania toto. To čo má byť? Prišiel normálne po mesiaci, oni mi tu začnú nadávať. Som ich zachránil, zabil som Morela, zabil som Sergea Morela, zabil som Salieri asi zomrel, sa počúral na elektrickom kresle a elektrina ho zabila. A oni mi tu budú nadávať proste, to čo je za systém toto? To ako, kde sme? Banda jedna. Dobre. Ach jo, sakra. Tak to zaparkujeme, kašleme na to, nie sme v autoškole. Ideme. Sakriš. Tak. No, zatvor to. Je bráto drevené. Wow. Hra byla uložená, jeeeej. A ideme ďalej, a kde ideme ďalej? Na akú misiu? Pojme na... Nie, to je ďaleko, to je v Little Italy. Počkajte, odomkneme auto a pozrieme, kde je ďalší človečík, ak si dobre pamätám ešte. Dobre. Chcel som ísť na tie budky telefónne, čo musíte chytať, pretože volá nejaký muž alebo žena. A my to musíme zodvihnúť. To sú tie míny, to nechcem. Toto auto, čo vybuchuje v tom downtowne. Kde pôjdeme? Jaj, áno, viem. Ideme hore. Sám si. Ideme. Hore pri nemocnicu. Ideme sa vyliečiť. Máme 97 životov, takže... Máme dôvod, prečo tam ísť. Máme dôvod. Ďalšia telefóna. Prepač. Nie, ja to spravím. Sorry. Musíme spraviť, žiadne sorry. Normálne, že som sorry povedal telefónnej budke. Tu máš ďalšia. Nezaujímavá. Toto je štvrť telefónnych budiek. Tak.
Kde to je až? V New Yorku. Pekne, pekne. Čau benzinkár. Ach jo, máme malú benzínu inak. To zvládneme. To si ja vždy takto vytrbujem. Keď idem po ceste, alebo počúvam nejakú pesničku. A si vytrbujem s pesničkou. Drifties, yeah. I'm Drift King. Som normálne lepší, ako ten, ak sa volal v tej rýchlosť bez otopiska jazda. Sean? Sean, áno, Sean sa tuším volal. A ten bol na začiatku taký medžugej, ak ja, ale porazil Takashiho a je to tam. Je na prvej priečke. Ideme. Ups, som trošku zaspoileroval, dúfam, že ste nevideli rýchlosť bez otopiska jazdu. Ale podľa mňa to už všetci videli, však to je starý film. Sorry! Prémie vianočné, sorry, musím sa ponáhľať. Oh, sakra. Dobre. Fuh. Takže máme za sebou dlhú cestu. Ani nie dlhú. Au, škrabe nos pod nosom. La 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 la. Načka, uni. Na hlavnej. No kde sme? Počkaj, no neodchádzaj, toto vybavíme. Toto dedeš. Poď sem von. Hej. Toto čo? Vybavíme. Stoj. To čo, ja volám polišu. Ja idem policajtov volať. Kde mám mobil? Ja normálne volám. Ale nie, nevolám. Kašlem to. Jedna, ideme. Mafia, nie je mobil, škoda, no telefónne budky, no. Musím ja cúvať. Tak, choď pekne, áno. To by tu bol nejaký policajt v strede ulice a riadil by to tu. Ideme. Toto zase tu máva. Som im dal znova autoškolu. Znova by som im dal autoškolu. Nenormálny vodiči. Toto skováme. Počkajte, koho mi to pripomína? Keby odháňal muku. Alebo včelu. Dobre, no čo chceš? Dovez tohle auto na určené místo. Mám na to možno 2 minúty. A je to také auto, že pomená jahody. Dobre. Ale nevadí. Poznám taký trik, že nasadnete do auta, budete toto tlačiť, lenže to trvá nejakú pol hodinu možno. Ja to pekne takto prejdem. Jak začnú míny, cúvam. Už, aha, ono to spomalí, som si myslel, že čo sa deje. Toto Led Zeppelin. Nepočkajte, to bola nejaká skupina, tuším, alebo značka vzducholodia, už neviem. A sme dopadli. Pekne. Výstup. Bum. Opakovať. Ideme od znovu. Dúfam, že ma to uložilo. Čierna obrazovka. To nie je to. No. Za to. Ešte, že si to Igor zapol. Igor je, to som si vymyslel pred točením toho špeciálu, že no čo tam pridám, čo tam také nové pridám, vždycky je to také ošuchané, no už ošuchané, vždycky sa snažím niečo nové vymyslieť, ale vymyslel som si takú postavičku, Igor, tu bude vlastne taký môj režisér vymyslený, ktorý mi bude akože kaziť videa proste, bude buď oneskorené alebo tak. Možno aj niekedy na neho zabudnem, no však čo už. Dobre, začnite vy bomby. Cúvaj. Takto sa na to ide, takto. No. To čo tu, miny sú na tom moste, alebo to je zo vzduchovode? Hej, ale máme na to malo času, to ako čo je, toto to ma pekne osrali. No.
Dobre, dáme posledný pokus. Posledný pokus. Aj auta predo mnou trpia, nie len ja. Dobre, bum, ešte sme sa uvarili. Posledný pokus. Ak to nedáme, buď pojem na ďalšiu misiu, alebo to ukončím, no uvidíme. Uvidíme. No naštartuj to, naštartuj, lebo ja keď to naštartujem, tak uvidíš. Takú prepleskniem cez tvár, že sa môžem modliť, aby som odišiel. Ach jo. No, čo vám poviem, no čo vám poviem zas? Chinatown, ideme do Chinatown. Dobrú pesničku majú, ty nespomaluj. Už viem ako, ideme na to takticky. Prvá bomba začne naľavo. Tak sa mi to líbí. Ne. Neviem, jak som to už prešiel. Tak, dobre. Choď. Však sme boli pojasní. Prečo ste mi to zrušili? Dobre, posledný pokus a už to asi ukončím. Toto nedáme. Toto prosto nedáme, no. A niekedy som to dal, nechápem ako. Ja som si myslel, že tie bomby prestanú a potom plážo prejdem, ale nie, oni majú zásoby na tretiu svetovú. To ako nechápem toto, kde oni zobrali. Dobre, idem na to takticky. Po druhý krát. Zase spomalujeme. Neviem prečo, ja potrebujem rýchlosť. Nie, ja viem, potrebujem rýchlosť. To je kľúčové slovo k tejto misii. Tak, pekne sa ešte otočím, ak mi to ešte raz pomaly, tak to otreskám o hlavu. Neviem komu, niekomu na ulici, dobre. Tak nabereme rýchlosť. Hrdlo zase začína boleť. V zime mám také obdobie, to asi každý, že začína byť chorý. A ja sa držím, ako. A zase ma to spomaluje. To čo je toto? What the hell? No. Ideme, takto, tak, áno. This is what I talking about, ideme. Jo, čo sa zlokol. Áno, ideme, ty chuj. Dobre, končíme. Tento proste nemá na to. Poď, áno, dobre, prehrali sme, zoskoč z mostu. Koniec. OK, takže ďakujem, že ste si pozreli toto videjko z Mafie Extrémna jazda. Dúfam, že sa vám páčilo, ak áno, určite dajte like, nejaký komentár, a keď tak odber, budem rád. A uvidíme sa pri ďalšom videjku.